Ahojte, nedávno som natrafila na otázku v jednej facebookovej skupine, kde sa vlastne pýtali, že či existuje alebo či je nejaký bezplatný psychológ. A moja odpoveď je áno. A rada by som vám poradila miesta, na ktoré sa môžete obrátiť, ak máte záujem o bezplatného psychológa. Je to napríklad na Úrade práce, sociálnych vecí a rodiny, tam konkrétne na referáte poradensko-psychologických služieb nájdete psychológa, ktorý je hradený štátom a poskytne vám toto poradenstvo zadarmo. Ďalej môžete využiť aj rodinné poradne, ale tam je, my tu v okolí, čo sa týka Bratislavského kraja, nemáme poradňu, najbližšie aj v Trnave, ďalej sú otvorené v Žiline, v Nových Zámkoch, v Košiciach a v Humennom. Toto sú možnosti toho osobného kontaktu a ak by vám vyhovovalo, ak ste v nejakej kríze, máte akútny problém, tak môžete využiť aj bezplatnú linku a to je napríklad linka Nezabudka, je pre dospelých alebo Národná linka na podporu duševného zdravia. Ak ste deti alebo mládež, čiže do tých 18 rokov, tak môžete kontaktovať napríklad IPčko, linku detskej istoty, linku detskej dôvery. No a ešte tu mám jeden tip pre deti, alebo teda ak máte do 18 rokov alebo pre rodičov detí, tak sa môžete taktiež obrátiť na školského psychológa alebo aj na centra poradenstva a prevencie. Po starom sa volajú Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. A verím tomu, že tieto tipy boli pre vás užitočné. Bola by som rada, ak by sa viacej o tom hovorilo a aby sa naozaj každý dostal k tej nejakej psychologickej pomoci, keď ju nutne potrebuje. Ahojte!